polícia teraz protiprávne zasahuje. Máme všetky doklady, všetky náležitosti, všetky papiere k tomu, aby sme mohli hlásať Božie slovo, máme splnené. Všetky povinnosti, ktoré sme mali, máme splnené. Tu polícia prišla, násilne nám vyplá reproduktory za prítomnosti primátora, ktorý tu tvrdí, že my sme porušili nejaký zákon, o čom nevieme, takže končíme túto akciu. Jednoznačne robíme tento záznam kvôli tomu, robíme ho za prítomnosti polície, robíme ho za prítomnosti primátora, ktorý tvrdí, že sme niečo porušili. My tvrdíme, že sme neporušili. Urobili to násilne, to znamená, nerobíme to dobrovoľne, robíme to pod tlakom polície a primátora mesta a budeme patrične reagovať podľa zákona. Natáčajte to normálne. Ten reproduktor ste vyslali na viete o tom, že ste ho mohol pokaziť. Ten náš majetok vyslí, ak poškodíte náš majetok, zaplatíte to. Ale my to vôbec nemáme, my sme nič neporušili, my máme všetky doklady v poriadku, my budeme kázať ďalej. To je násilie, to je proste násilie, my máme práva také isté ako tu na títo ľudia, ktorí útočia na nás, aj fyzicky ako tam ten pán na tom bicykli, konkrétne, ináč Aďo natoč aj tam toho pána. Takže polícia vôbec nezakročila podľa zákona, keď zaútočil on na nás, pritom my sme v kľude, on tu prišiel trieskať po reproduktore. Polícia nie, že by zastala aj naše záujmy, pretože sme takí istí občania Slovenskej republiky a platíme dane takisto ako tam ten pán, alebo ako aj polícia, ale nie, že nás zastala a hajila by naše záujmy, aby neprišlo ku telesným stretom a útokom, ale pravý opak, stala na tej strane útočníka a zneužila svoje právomoci. Okay. Ja som vás pohľadkal po prsi. Ale vy ste ubližil telesne, páne, a... Tu na ináč ešte aby som chcel povedať, že primátor nás vyzval, že aby sme išli do lesa, kde my máme slobodu prejavu slova, to znamená, využili sme dodržali sme všetky zákonné postupy, ktoré sú potrebné k tomu, aby sme Božie slovo hlásali. Vy ste nás vyzval, že máme, ako primátor mesta ste nás vyzval, že máme ísť do lesa. Vy hovoríte, že hlásate Božie slovo a v ohlasovacej povinnosti máte napísané, že robíte kultúrnu akciu. Ja vám donesiem, je jasne napísané, že je hlásané Božie slovo. Dobre. V tej ohlasovacej povinnosti. Hlásaním Božieho slova obmedzujete ľudí, ktorí tu žijú. Máme telefonáty na mestskú políciu a ja musím zakročiť. Nie, ale vy ste násilne ste zakročil protiprávne. Vám nedovoluje obmedzovať práva iných ľudí. Ale milí páne, ale tým, že sme my... Viete čo, v zmysle zákona do 3 dní dostanete písomné vyhotovenie, kvôli čomu bolo vaše zhromaždenie zrušené. Nemám sa o tom viac. Dobre, v poriadku, budeme... To znamená, hovorím to otvorene, budeme to medializovať a samozrejme aj polícia, ktorá tu je prítomná, ktorá robila a konala protiprávne v náš neprospech. Ale na základe čoho to zrušilo? No, on tvrdí, že do 3 dní nám dá nám vyrozumenie. Tu máte aj iný názor. Tu máte iný názor ľudí, ktorí tu žijú. Počúvajte, robili si to pred 3 rokmi. To sme nerobili. Neboli my. Pozor na to. Robte si tam, čo chcete. Tu nemáte zrobiť. Ale Ujo, vám vadí ten hluk? Áno, ale všetko tu nemáte. Prišli ste s tým, že nám vadí to, že tu hovoríme o Ježišovi. Ale čo máte pohovoriť o Ježišovi? Vám nehovorím, nemyslíte. Pani, a vám Nemusíte nevadí v počúvať. noci kocka alebo kozo? Ale to mňa... Čo v noci do rána, do 2, do 3, čo tu robia randa? Chodia nevadí. To je iná vec. V noci není iná vec. Nemôžu chodiť deti vonku, pretože ich tu naháňajú a robia tu randa, ani sa tu s tým nedeje. A my sem prídeme, dokonca sa ani nenaberá nejaká hlučnosť. Ale prosím vás, Pán primátor, ale vy nám vysvetlíte dôvod, na akom základe, aký zákon sme porušili.
Vy ste ako zastupca štátnej polície, že aký zákon je tu porušený? Môžem Povedzte nám, aký zákon sme porušili. Bo jednoducho decibeli... Máme všetko, máme všetky... Mestskí policajti, ktorí to riešia. Ukážte nám záznam, že prekračujú decibeli, ukážte nám ten záznam. Alebo ukážte nám, čo sme porušili. Jednoducho my budeme pokračovať, lebo je to proti zákonu. Ale primátor neužíva funkciu verejnej osoby. Nemá na to právo, za to, že primátor nemá on za to nemôže ísť proti zákonu, to vy viete dobre, lebo vy ste zástupcovia zákona. Takže, čo mi na to poviete, že aký zákon je tu porušený? Ale primátor nemá na to právo. Nemá právo, pre ňo je iný zákon ako pre nás. A pán primátor, ešte by som rád povedal, že prišiel za prítomnosti štátnej polície na nás ako na kresťanov, ktorí hlásame živé Božie slovo, prišiel na nás ako na nejakých zbojníkov, mafiánov a rád by som ináč aj natočil čísla policajtov, ktorí boli prítomní pri tom, ktorí boli, ja viem, že vy si plníte svoju povinnosť, ak by ste nám mohli dať svoje čísla, prosím vás páni. Pretože polícia má hájiť záujmy každého jedného občana a bezpečnosť v tejto republike, kdežto u nás, tu bolo útočené na nás a neurobili ste nič. Keď... Mestskí policajti si to riešia. Pozrite pani. Zrušil, Dobre, ako v poriadku, my budeme postupovať podľa zákona, budeme to riešiť zákonným postupom, takže tak, jak vy plníte si svoju úlohu, svoje povinnosti, my si budeme plniť svoje, a teda svoje práva, ktoré máme. Dobre, takže táto akcia je vďaka primátorovi mesta Martin, ako aj za účasti polície, ktorá tu prišla násilne, znovu hovorím, ako na nejakú mafiánsku akciu, prišla násilne pre nás, alebo teda vyhostiť nás odtiaľto, pritom my osobne máme zákonné právo na to, aby sme mohli hlásať Božie slovo. Prečítajte si zákon, pane. Prečítajte si zákon. Aký je zákon? A prečo tu idete otrávať slušných ľudí do piče? A kto je slušný človek? Všetci. No už len to vyjadrovanie nie je slušné. Ja som môžem vystrať na to. Čo? Taký deti, taký stejný človek. Taký stejný. Ale pani, ak ste slušní, tak sa nevyjadrujte takto, prosím vás. Lebo my vás neurážame. My hovoríme s vami slušne, hovoríme, že Ježiš je... Na čo? Ja verím, čomu ja chcem, nie? Ale veď vám to nikto vám to nevnúcuje. Pozrite, ak sa vám to nepáči, tak opustite, choďte, odíďte priestor. Prečo? Ale viete čo? Ja tu sedím na lavičke, a vy príjete za nami, a čo? Ja tu sedím a vy, prečo to piči, veď mňa osvietilo, mne treba tiež čúrať ako vám. Môžete si kúpiť reproduktor a môžete to hovoriť každý. Ale do piči tu otravujete, ja som doma do piči, tu nabíjam asi 100-200 metrov, aj tak. Poďte mi, dajte tu vám bájte, predstavujem niečo. Dobre, pane. Za čo ste vy? Ak sa vám... Veríte mimozemšťanoch? No možno veríte vy. To veríte a ja vy. verím tak ako mimozemšťani, ako vy viete. Tak ale vy kľudne normálne ale vy verte. Pozrite, vy kľudne môžete na námestia hlaste mimozemšťanov. Nám to neprekáža. Ja si myslím. Ale čo? Dobre, máte na to právo, ale dajte nám pokoj. Nám o tom ľuďom. Ja tu sedím do piči na lavičke. No tak dobre, ale viete raz za mňou, tak vás zoríte na kopem, dobre? Nahrajte si ako chcete aj riť, vám ukážem takto, nech sa vám páči. Ale viete, ináč v tomto by ste mali zakročiť. Toto už je protiprávne. A polícia je prítomná pri tom. Zoberte tohto pána, hej. Dúfam, že ho zavreťa. Dobre, tak čo? Haďo, čo spravíme? Skončíme to? Aby nedovolili pustiť reprodukovanú hudbu, no tak je otázka. Tak budeme hlásať bez reprodukovanej hudby? Alebo to skončíme? Tak môžeme bez reprodukovanej hudby. Dobre. Povedal. Však to je paragraf, nie, to nemôže toto. Jasné, že nemôže. Ale toto je paragraf, to nemôže toto urobiť. Keby sme to pustili. Ja som sa vedel, čo to bolo zákaz, sme to my vypli, vieš, takže... Nie, vypol to on, vyťahol. On to vyťahol. Je to natočené? Natáčali to. No to ja som... Nie, práve že není. On to... Nie, ale ja som to... Ale ako to vyťahol, si to natočil? Ale tak sú tu svedkovia, takže vlastne budú svedkovia pri tom. Keď to vypnú, tak to natoč. Dobre, však nie, tak poď to točiť.
Dobre pani, nebudeme púšťať reprodukovanú hudbu, aj keď ste nám protiprávne zakázali alebo zabranili, ale budeme hlásať Božie slovo bez reprodukovanej hudby. Dobre? Na to máme právo a vy nám zabraniť v tom nemôžete, lebo máme na to zákonné právo. A primátor nám zakázal teda podľa jeho zákona, ktorý si samozrejme urobil sám, lebo my sme nič neporušili. Ak sme porušili, ukážte nám to tu, teraz na tomto mieste, neporušili sme nič, budeme kázať Božie slovo bez hudby. Natáčajte to, Aďo. Tam je stano. Kde je stano troška? Tam. Stano. Ale vieš, čo si láž, ani primátor neovláda vlastne zákon. Ťahalo si ho aj zo súda z primátora. Jasné, napitý bol jak starý. Rástva. On je opitý. On bol opitý. Takže milí spoluobčania, dovolte, aby som sa aj ja k vám prihovoril. Moje meno je Stanislav Troška. A ako mnohí z vás vidíte, našou veľkou túžbou aj v srdci odovzdaním je, aby sme sa vám prihovorili tým najdôležitejším, čo horí v našom živote, čo horí v našich srdciach, a to je večný život. A ja vám chcem na margo toho všetkého prečítať, čo je napísané v Božom slove a čomu veríme a prečo sme sa tu aj dneska postavili. Všimnite si, ktoré slova vyšli z Pána Ježiša Krista a všimnite si, čo povedal, a určite chcel týmto posolstvom aj odovzdať, aby sme tu dnes stáli, aby sme niečo podobne hlásali. Je napísané, že poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení, a ja vám dám odpočinutie. A práve preto dneska sme sem prišli a momentálne som z iného regiónu a práve kvôli tomuto som sem prišiel sa k vám prihovoriť, pretože ja verím, že tí z vás, ktorí prídete k Božiemu slovu, ako hovorí Biblia, tak prídete k odpočinutiu a prídete si oddychnúť, prídete načerpať nových síl, pretože žijeme v dobe, ktorá je veľmi náročná, žijeme v dobe, keď je veľmi náročné zarobiť financie, keď je veľmi náročné prežiť. Žijeme v dobe, kedy sú na nás stále nové a nové nároky, obťažnejšie uživiť rodinu, obťažnejšie prežiť. A Božie slovo zasľubuje, že aj v týchto náročných dobách, ktoré žiaľ sa majú ešte zhoršovať, je možné, aby sme prišli k odpočinutiu, je možné, aby sme sa upokojili a dokonca je možné, aby sme si vyriešili existenciu, ktorá bude následovať po tomto živote. A našou túžbou a cieľom, prečo sme sa sem postavili a prečo aj odvážne takto k vám kážeme, je, že veríme, že je život po živote. Veríme, že keď telo zomrie, tak náš duch a duša bude žiť ďalej. Veríme tomu, čo hovorí Božie slovo. Veríme, že Biblia je Boh, ktorý hovorí skrze Božie slovo k nám, a veríme, že je možné. Polícia nám vypla aj reprodukovaný hovor, to znamená, že nemôžeme hovoriť ani Božie slovo. Je porušené naše ústavné právo, máme právo podľa zákona prejavu, slobodu, voľu, prejavu slova, kdežto polícia protiprávne koná v náš neprospech, vzhľadom k tomu, že čo sa udialo teraz tu na tomto mieste. Máme to aj natočené, že samotní policajti vlastne vypli, je to vypnuté. Vypnuté to je. Vypli oni. Budeme musieť ukončiť túto akciu kvôli tomu, pretože polícia nám to neumožnila, teda zabranila nám v tom, aby sme mohli pokračovať. A táto akcia bude musieť byť skončená kvôli tomu, že polícia urobila také kroky, aké urobila. Okay. Super.
natáčaj proste, že ideme to baliť. Slavo, poď pomôžeš mi. Chlapi, poďte, zbalíme to. Sme nutení teraz z dôvodu tlakov polície, ktorá urobila, hovorím opätovne, protiprávne kroky. Vypla nám to, zabránila nám v tomto. Ideme baliť vlastne tento stan, túto aparatúru a budeme musieť túto akciu ukončiť kvôli ním. No aj natáčaj, ako to balíme všetko. Povedz, že o 2,5 hodiny v čaše museli sme skončiť. Povedz to, že o 2,5 hodiny v čaše. Táto akcia mala byť, bola potvrdená do 19. hodiny. Vzhľadom k tomu, že nám oni to ukončili, tak táto akcia je ukončená koľkej čas? 4:30. 16:30. Vlastne o 16:30 končíme z nátlaku polície, pretože robíme to nie z vlastnej vôle, robíme to z nátlaku polície, pretože naša vôľa bola ukončiť túto akciu v kľude, ako aj my v kľude túto akciu sme viedli a bolo kázané Božie slovo. My sme toto Božie slovo chceli kázať ďalej do 19. hodiny. Nebolo nám umožnené, musíme to ukončiť. Poďte, že bude aj v televízii. Ty čo, kúpil si korčule? To bol požehnaný. Super.